Miško, čo ti robia? Miško je krátky. Poďte sem. To je guma, to utreme. Pozrite, kde býva, pozrite, poďte sem. Tak ty oškriabané, čože? No, pozrite, čo vyzerá tam. Povedzte, prečo nič nerobí doma? Mičo, Prečo nič? Mičko. Mičo. To sa nedá piť. Čilo zober, aha. No, čo Aha, teraz? aha. Miško, čo to je, Miško? Máš ho aj ty? Áno? Áno. Mičo, kokot, čo ide hriadu umývať? Poďte, Mičulko, poď. Nič nebude robiť. Poď, môj Miško, poď. Čo ja som, vyzerá, čo vyzerá? No, Mičulko, no. Miško bude televízii. Miesto rytmusu. Tady z vrchu sa mravce jebali od Čarinovcov. Tady je to dole, na dres. A tu mali stretávku. Chodíri. Iná žena by dala zápiť a do basy. Ti hovorím. Ináč, však ty si mi není žena. Tá dobre, môj milá, prečo mi nadávaš? Na čo si tu? Áno, tá dobre, ja dám zápis a... Môj byt. Joj, to je tvoj byt. To je tvoj byt? Po dedovi. A prečo mi nadávaš? Zmiz... Čo ti chýba? Povedz, čo ti chýba? Zmizni už... Čo? Zmizni už do piče odtiaľto.